Co to je nechutné? Čo pozeráte? Pozeráme taký... Fuj, tuto to riadne smrdí. Ako spotené pazuchy. Hej. To necítite? Ja nič necítim. Ani ja. Smrdí to ako zmes nôh, starých smetí a potu. Je to fakt nechutné. Fuj, Samo, ty sa ako dlho nesprchoval? Naposledy v pondelok. Pondelok? Ty máš toľko masti na hlave, že by sa dalo na nej vysmažiť 10 rezňov a k tomu kilo hranoliek. Prestaň, si otravný. A ty smrdíš. Chod sa umyť. Prestaň, nie si moja mama. A nenechám tú Emku Samu len preto, že si sa zrazu rozhodol, že sa ja mám ísť osprchovať. Ale o mňa si nerob starosti, môžeš sa ísť osprchovať, keď chceš. Nie, ja to tu Samu nenechám. Ale nie, chod sa osprchovať. Tak dobre, tak kam malá sprcha ma len preberie. No, tak sa mi to páči, aspoň spravíš niečo pre ľudstvo. Drž hubu. Nebude to dlho trvať. Pohode. Strašne ti ďakujem. Už som to nedokázala dýchať, ale niektoré veci môže povedať iba brat. V pohode. Ak ho popri tom môžem uraziť, tak to rád pre teba spravím znova.